Mám to? Daj to sem. Zahodím to do záchodu, vybavené, bez problémov. To nemyslíš vážne? Ty máš nejaký lepší nápad? Ty si sa zbláznil! No nie, ty chceš spláchnuť do záchoda 5 litrov? Vieš, koľko je to peňazí? Vidíš, čo to s tebou robí? Vidíš, čo to s tebou robí? Ty si sa zmenila. Odkedy tebe tak záleží na peniazoch, Zuza? Aďo? Ja to nespoznávam. Prosím ťa, aspoň trošičku rozmýšľaj. Ja som to už vymyslel a nič ma nezastaví. A ty si myslíš, že ti to akože odtiaľ nevyberiem, hej? Tak to skús. Ty nevieš, čo robíš. Vítko, ty nevieš, čo robíš. To je jednoduché. No, zmeníme ty peniazom karbu a vybavené. To sa ako robí? Tak čo ja viem, je to jednoduché, no. Fakt je to jednoduché? Áno. Ako sa to robí? Použiješ ich na dobrý účel. No ale to nie je jednoduché. No a? Zuza, počúvaj, tie peniaze sú špinavé a musíme sa ich zbaviť. Na čo zbytočne pokúšať osud? No veď osud. Osud ti práve že naznačuje, že tie peniaze sú pre teba. A preto sa stále k tebe vracajú. Nechápem, na čo sme ho kupovali. Veď je väčší než ja. Však si zabudol? To je nový člen rodiny. Mamu dala dokonca aj meno. Aké meno? Bela. Po detkovi. Len dúfam, že ma nedonúti, aby som prepustil môj posteľ. Žiarliš? Počúvajte vy dvaja. Náhodou tento vysávač super vysáva. Je to pohodička. Ja už sa neviem dočkať. A keď budete milí, tak to dovolím aj vám. Nie, ďakujem, maminka. Ešte by som ho poškodila. Stál toľko peniažkov. Náhodou bol vo veľmi výhodnej zlave a ešte nám pár peňazí zostalo. Nechceš si ho vyskúšať? Nie, prosím. Tá vec nám, Zuzi, neprinesie nič dobré. Ale práve naopak. Prinesie nám to, že budeme mať čistý byt. A čistý byt je ako čistá duša. Takže to bude mať extrémne pozitívny vplyv na našu domácnosť a aj na nás. A čo so zvyšnými peniazmi? Kúpim vám školské pomôcky. Nie! Tak to sa potom priprav, že obidvaja prepadnú. Čo? No jasne. Tak. Aťko. Aťo, to nemyslíš vážne. Aďo, toto by som si nedala ani ako vianočnú výzdobu. Zuzi, zlo je všade. Treba sa chrániť. No, keby sa zlo prejavovalo ako peniaze, ktorých sa potrebuješ zbaviť, tak s tým by som vedela žiť. Zuzi, nerúhaj sa. Nie, že na nás zase dovlečieš nejakú pliagu ako minule. No, nastav ruku. Čo? Ruku. Nie, ja už mám. No, tak dáme aj na druhú ruku. Poď. Daj ti ruku. Ja som to hodila aspoň k oblečeniu. Dobre, tak si to nedávaj. Nedávaj si to. A keď sa stane niečo, čo sa nemá stať, tak potom nechod za mnou. Daj mi to. Prestaň. Daj mi to. Ruku. Čo ju strašíš? Mami, neskoro. Teraz budem čakať, kým na mňa padne minimálne lúster. Hotovo. Sme ochránení. A ja čo? No, prepáč, ďalšiu šnúrku už nemám. Akože ich dve si zabezpečil a mňa obetuješ zlým silám? Ale čo robíš? Veď pre teba mám tento úžasný originál priamo od šamana Zborného. No, dobre. Funguje to úžasne. No dobre, takže všetci sme ochránení, áno? Hej. Sme? Dobre. Fajn. Takže môžeme vyskúšať tento pekelný stroj. Niko, podrž to. Ježiš! Hovoríš to, sme prekliatí! Sme prekliatí! Poďte sem! Som šťastný, že už konečne začína škola. Hovoríš mi z duše. Doma sa to nedá vydržať, fakt psycho. Aj u vás? Podľa mňa je to nejaký ten vírus, z ktorého dospelým šibe. No a moji rodičia si nedajú pokoj. Vždycky, keď ich vzťah začne byť zdravo nudný, pokazia to.
A nehovoriac o tom, že v našom dome sú 3 školopovinné deti, nenájdeš ani jedno pravítko. 2 eurá. Sakra. Včera som si tie peniaze pripravil. To musel byť Kubo. Ten si niekedy niečo požičia bez opýtania. Koľko ti chýba? Ja tu nejaké peniaze mám. Euro. Zajtra ti ho vrátim. Fíha, môžem si poťažkať? V živote som toľko peniazí v ruke nedržal. Radšej nie. Tieto šťastie neprinášajú. Či? Ďakujem. Páči sa. Dnes dávame ku každému nákupu kupón. Treba ísť ku kolesu šťastia a vytočiť si výhru. Radšej si to neber. Ďakujeme, ale radšej si ho nechajte vy. Zoberte si ho. Čo ak budete mať šťastie práve vy? My nechceme mať šťastie. Možno vyhráte len zošit, alebo čokoládu. Ale stojí to za to, nie? Kvôli čokoláde nebudem provokovať osud. Ani ja. To euro z tých špinavých peňazí bola vlastne polovica z ceny pravítka. To znamená, že máme 50% šancu, že sa niečo pokašle. Presne. Radšej poďme. Ja som teda ešte nikdy nevidela človeka, ktorý by nechcel vyhrať. Tak práve vidíte. No vidíte a nechali ste sa prehovárať. Nie.